Poďme sa teraz pozrieť na to, ako ukotviť prvý riadok a prvý stĺpec. Momentálne sme v situácii, keď na mojom hárku máme ukotvený prvý stĺpec, takže urobíme teraz to, že aby sme to mali pekne čisté, nemali sme nič ukotvené, tak zrušíme ukotvenie priečok. Na karte zobraziť v sekcii ukotviť priečky nájdeme zrušiť priečky. Funguje to tak, že ak máte na svojom hárku alebo teda vo svojom okne aktuálne použité nejaké ukotvenie priečok, tak budete mať aktívnu túto možnosť zrušiť priečky. Keď ju použijem, zrušila som priečky, teraz už nemám žiadne priečky zrušené, scrolluje sa so mnou celý hárok. Tak, teraz chvíľku pozerajte na môj screen, vysvetlíme si, ako uvažovať nad tým, čo robiť, keď chceme ukotviť ľubovoľné kombinácie ľubovoľných počtov riadkov a stĺpcov. Takže, pozerajte chvíľu na môj screen, budem tu pracovať s farbami, ale len preto, aby ste to lepšie videli. Takže, a predstavte si situáciu, že chcem ukotviť prvý riadok, ja si ho ofarbím takto na jemne zeleno a chcem ukotviť prvý stĺpec. Takže toto je moje finálne ukotvovacie pole nejaké. Prvý riadok a prvý stĺpec. No a teraz. Doteraz sme si vraveli, že pri ukotvení riadka a pri ukotvení stĺpca je jedno, kde v tom Exceli stojíte. Teraz pozor. Ak chcete ukotvovať kombinácie riadkov a stĺpcov, nie je jedno, kde v tom Exceli stojíte. Potrebujete mať aktívnu bunku, ktorá je práve v rohu tohto ukotvovacieho rozsahu. Potrebujete prejsť na kartu zobraziť a na možnosť ukotviť priečky si vybrať prvú možnosť ukotviť priečky. Funguje to vlastne tak, že keď ste aktívni, keď ste kliknutí na bunke B2 a použijete možnosť ukotviť priečky, tak Excel ukotví to, čo je nad bunkou B2 a to, čo je naľavo od bunky B2. Takže stále, keď chcete nejaký rozsah ukotvovať, predstavte si tú poslednú bielu bunku v rohu, tú poslednú neukotvenú bunku v rohu a na nej chcete stať. Poďme si to teraz spoločne precvičiť. Budeme sa vás teraz pýtať rôzne otázky, na ktoré si budete skúšať samostatne odpovede. Skúste si naozaj videjko pauznúť postupne a nájsť tú odpoveď sami a potom si ju skontrolovať podľa videa. Takže, otázka prvá. Kde by ste mali na Excel hárku stáť, ak by ste chceli ukotviť prvý riadok a prvé dva stĺpce? Tak, kde ste stáli, keď ste chceli ukotviť prvý riadok a prvé dva stĺpce? Je potrebné stáť na bunke C2, pretože všetko, čo je nad a všetko, čo je naľavo, bude ukotvené. Poďme sa na to pozrieť. Stojím na bunke C2, karta zobraziť, ukotviť priečky, prvá možnosť ukotviť priečky, scrollujem sa nadol, hlavička ostáva, scrollujem sa doprava, prvé dva stĺpce ostávajú. Dajme si teraz možnosť zrušiť priečky, šup, a dáme si ďalšiu otázku. Kde by ste mali v Exceli stáť, ak by ste chceli ukotviť prvé 3 riadky a prvý jeden stĺpec? Prvé 3 riadky a prvý jeden stĺpec. Skúste nájsť odpoveď na túto otázku. Keď chceme ukotviť prvé 3 riadky a prvý jeden stĺpec, potrebujeme stáť na bunke B4. Všetko, čo je nad a všetko, čo je naľavo, sa ukotví. Dajme si rovno ďalšiu otázku. Kde by ste mali v Exceli stáť, ak by ste chceli ukotviť prvé 4 riadky a žiaden stĺpec? Prvé 4 riadky a žiaden stĺpec. Skúste nájsť odpoveď na túto otázku. Ak chcete ukotviť prvé 4 riadky a žiaden stĺpec, potrebujete byť kliknutí na bunke A5, pretože všetko, čo je nad, teda 4 riadky, a všetko, čo je naľavo, čiže nič, sa ukotví. Pozrieme na to. Som kliknutá na A5, karta zobraziť, ukotviť priečky, prvá možnosť ukotviť priečky. Všimnite si, že tá predeľovacia čiara sa mi umiestnila práve medzi 4. a 5. riadok. Dajme si opäť zrušiť priečky a položme si ešte poslednú otázku, ktorú tu zvyknem klásť. Kde by ste v tom Exceli mali stáť, ak by ste chceli ukotviť prvé 3 stĺpce a žiadny riadok? Prvé 3 stĺpce a žiadny riadok. Keď chcete ukotviť prvé 3 stĺpce a žiadny riadok, potrebujete stáť na bunke D1. A to preto, lebo všetko, čo je nad, čiže nič, a všetko, čo je naľavo, takže 3 stĺpce,
vtedy ukotvíte. Pozrime sa na to. Klik na D1, karta zobraziť, ukotviť priečky. Prvá možnosť ukotviť priečky. No, keď sa scrollujem doprava, prvé 3 stĺpce sú stále viditeľné. Keď sa scrollujem dole, všetko sa posúva, keďže som si žiadnu hlavičku ukotviť nedala.